Máme tu ďalší rozhovor, ktorý z titulu svojej povahy bude v tom lepšom prípade masívne ignorovaný, alebo v tom horšom, aj za pomoci môjho šírenia, vymazaný. Docent trestného práva a zároveň dekán právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave Eduard Burda, uznávaná právna autorita, autor viac ako 70 vedeckých prác a vedúci kolektívu komentára k trestnému zákonu, čo je de facto Biblia trestného práva. V rozsiahlom rozhovore zhrnul, ako v posledných troch rokoch zlyhávajú na Slovensku médiá, vládni politici, ale hlavne policajti a prokurátori pod vedením Daniela Lipšica. Jeho slova sú o to silnejšie, že práve on navrhol Daniela Lipšica na post špeciálneho prokurátora. Kantrenie základných ľudských práv a zneužívanie trestného práva na boj proti neposlušným začalo už počas pandémie. Citujem. Na začiatku som bol veľký fanušik očkovania. Ale po prvej a druhej dávke som zmenil názor. Najmä prvá dávka mala na môj stav zlý účinok. Začal som mať zdravotné problémy, ktoré som pred očkovaním nikdy nemal. Ak by mi bol niekto prikazoval, aby som podstúpil tretiu dávku, tak to by som sa veľmi tvrdo ohradil. Mnohé informácie, označené ako dezinformácie, sa napokon ukázali ako pravdivé. Jednoducho, keď sa už pred rokom vedelo, o čom COVID je a že očkovanie nepriniesie definitívne riešenie, tak sa tomu dostatočne neprispôsobili opatrenia a pravidlá, respektíve zákony. Veľký problém je, že slovo dezinformácia sa často, a nielen na Slovensku, používa aj na to, keď niekto prejaví iný kritický názor. Potom takto označených ľudí, údajných dezinformátorov, začnú spoločensky prenasledovať. Prípadne sa to týka celých skupín spoločnosť. Už toto spoločenské postihovanie je absolútne nepripustné, vedie to k degradácii demokracie a bude to viesť k neslobode. V Spojených štátoch napríklad aj diskusia o vojne na Ukrajine prebieha slobodnejšie. Bežne tam vidíte názory, že vojna by sa mala vyriešiť politickou a mierovou cestou bez ďalšieho vyzbrojovania Ukrajiny na Slovensku, sa diskusia na túto tému považuje za škodlivú. Teraz netvrdím, aký názor je správny a aký nie je správny, alebo ktorá cesta je správna, ale nie je možné, aby otvorená mediálna pluralita a diskusia na túto tému bola vnímaná ako škodlivá. Kolikovej návrh trestania za údajné dezinformácie som považoval a považujem za niečo, čo má znaky totalitných praktík. A ak by to prešlo, tak by to viedlo k zneužívaniu a približili by sme sa ešte viac k policajnému štátu. Keď už sme pri policajnom štáte, dekán právnickej fakulty úplne otvorene konštatuje, že na Slovensku sa začal vo veľkom využívať a dovolím si tvrdiť aj zneužívať inštitút kolúznej väzby, ktorá má zo svojej podstaty zabrániť, aby obvinený manipuloval svetkov a vyšetrovanie. V skutočnosti sa však na Slovensku väzba v mnohých prípadoch využíva ako nátlak na obvineného, aby začal spolupracovať, lebo inak bude držaný ďalej vo väzbe a s rozbou vysokého trestu po odsúdení. Naznačia mu, že bude 15 rokov sedieť alebo pôjde hneď na slobodu a dostane podmienku, ak začne spolupracovať a ak vie zabezpečiť svedectva proti konkrétnym ľuďom. Dnes tu máme trestné konania, ktorá aj podľa dekana Univerzity Komenského stoja vyslovene iba na výpovedi tzv. kajúcnika alebo kajúcnikov, teda ľudí s kriminálnou minulosťou. Tí ľudia nemajú čistý morálny profil a pravdepodobnosť, že budú klamať, aby si zabezpečili spoluprácu s vyšetrovateľom, je vysoká. Z tých mediálne známych chaos, sú známe aj prípady a okolnosti, ktoré sa udiali počas trestných konaní a ktoré tak spochybňujú výpovede niektorých kajúcnikov, že ich robia celkom nedôveryhodnými. Reč je pravdepodobne o pánovi Imrecovi. Po troch rokoch sa obávam, že vyšetrovateľom Naka a špeciálnej prokuráture hrozí skôr veľké fiasko v rámci riešenia týchto politických chaosov. Na rozdiel od mimovládok a novinárov si pán Burda odborník v trestnom práve nemyslí, že paragraf 363 sa dnes zneužíva. Naopak, aj v praktickej realizácii plní svoju funkciu ochrany zákonnosti. Ani Pčolinsky, ani Fico, ani Kaliňák nikde nezaznamenal, že by generálna prokuratúra uviedla nesprávne alebo podozrivé dôvody rozhodnutia. To isté platí o mnohých mojich kolegoch z právnického prostredia, ktorí prípady sledovali a právnym dôvodom, ktoré uvádza generálna prokurátora, rozumejú. Ak je stíhanie nezákonné, má sa vrátiť na dopracovanie a nie je na tom nič podozrivé. Argumenty, ktoré uvádzala generálna prokurátora, boli odborné. Pochybenia ukazovali skôr iní zástupcovia orgánov činných v trestnom konaní. Aj tí, ktorí teraz plačú, že im boli cez paragraf 363 zrušené nezákonné rozhodnutia. Nie je normálne aby vyšetrovatelia NAKA hovorili o tom, že šéfke inšpekčného týmu treba zapáliť auto len preto, že vyšetruje podozrenia z trestnej činnosti v polícii. Aký mali problém s inšpekciou, ak postupovali čisto a pracujú zákone? Myslím si, že je tu istá pravdepodobnosť, že to NAKA a špeciálna prokuratúra v niektorých prípadoch preháňa. Čo by som vyšetrovateľom poradil? Poradil by som im, aby konali zákone, a aby okrem jedného dvoch kajúcnikov zabezpečili aj ďalšie svedectva a ďalšie dôkazy vrátane účtovných, finančných alebo majetkových. K politickému obvineniu Roberta Fica a Roberta Kaliňáka povedal následovne. Bola to najväčšia ukážka neschopnosti pri vznesení obvinenia, akú som kedy videl. V prvom rade samotný skutok nebol jednoznačne vymedzený. Bol vymedzený skôr všeobecnými frázami. Tu treba povedať, že oni oznamovali na svojich politických rivalov Kisku a Matoviča podozrenia z daňovej trestnej činnosti, pričom tie podozrenia mali zrejme reálny základ. A jediný dôvod, prečo im bolo vznesené obvinenie za založenie a podporovanie zločineckej skupiny, je, aby to bolo kvalifikované ako vážnejší zločin v kompetencii koho iného. NAKA a špeciálnej prokurátory a aby bolo možné žiadať väzbu. Tieto záverečné slova nie sú slova sympatizanta smeru, kajúcnika alebo právneho amatéra. Toto sú slova právneho experta, ktorý, opakujem, nominoval Daniela Lipšica na špeciálneho prokurátora a ja si dovolím len počiarknúť jeho slova. Citujem. Neprináleží mi to hovoriť, ale keďže ma v poslednom čase celá táto situácia dosť hnevá, tak ja to poviem takto. Čo iné by sa dalo očakávať, keď sme si zvolili strany a následne vládu, ktorá neprezentovala iné riešenia pre Slovensko, než tie, že pozatvárajú ľudí? Ak má strana a vláda v prioritách, sluboch a náplni práce zatváranie konkrétnych ľudí, tak to nutne smeruje k podozreniam, že niekto politicky tlačí na vyšetrovanie a zneužíva právomoci. Po tom, čo predviedla súčasná vládna garnitúra so všetkými vyjadreniami a tlakom na väzobné stíhanie obvinených, vôbec nebudem prekvapený, ak v niektorých prípadoch budú úspešné návrhy na väzobné stíhanie a odsúdenie tých, ktorí po voľbách 2020 prekračovali právomoci pri vyšetrovaní chaos alebo pri presadzovaní väzby pre konkrétnych ľudí.